Normálne sa dostane dieťa akýmkoľvek spôsobom k týmto kontaktom. Tu je ochrana, volá sa to, že detská poistka. Tá detská poistka bráni tomu, aby sa dostal vlastne k tej živej časti. A to takým spôsobom, že v podstate, ja to otočím, že keď sa budem snažiť tlačiť, tak sa nedostanem k tomu, musím ísť dvomi kontaktmi, čiže v princípe mi urobí to, že sa to otáča. Tá pružina vlastne mi drží. Z druhej strany by to vyšlo, len tuto je toto. Dobre. Takto. Keď niekto nechce detskú poistku, tak si to jednoducho takto vybere a dám to bez tej pružiny. V podstate ide o to, že sa mi toto vyhne. Tým, že dám sem aj sem, tak vlastne tá pružina bráni tomu, aby sa to vyhlo. Hej? Čiže ak niekomu tá detská pružina, a teda má detská poistka, tam vadí, tak jednoduchým spôsobom môže dať preč. A ak naopak ju tam chce, dá sa to vrátiť naspäť. Tak a vlastne už by mala byť tá detská poistka funkčná. Čiže dám ju sem. Takto a vlastne teraz mi to bráni, aby som sa tam dostal. Vidlica, obidva kontakty a jednoduchým spôsobom ani to moc nebráni tomu. Čiže v podstate pointa je, že musí sa dať obidva kontakty, aby to tam vošlo. Keď dáva sa iba jeden, alebo dám menší, buď jedna alebo druhá, nemám tam ako sa dostať mechanickým spôsobom. Takže to je detská poistka.